Na záver si ešte pozrite predpoveď počasia. V stredu sa v chladnejšom vzduchu do našej oblasti od juhozápadu rozšíri výbežok vyššieho tlaku. Bude premenlivá, cez deň lokálne až veľká oblačnosť. Vo vyšších polohách snehové zrážky. Nočná teplota minus 3 stupne, denná teplota plus 6 stupňov. Vo štvrtok sa bude západne od britských ostrovov nachádzať hlboká tlaková niž a do strednej Európy začne zasahovať jej predný okraj. Bude oblačno až zamračené, miestami prechodne zmenšená oblačnosť. Nočná teplota minus 3 stupne, denná teplota plus 8 stupňov. V piatok bude oblačno až zamračené a miestami dážď alebo prehánky. Od stredných polôch dážď so snehom alebo sneženie. Nočná teplota minus 6 stupňov, denná teplota plus 6 stupňov. V sobotu bude oblačno až zamračené a miestami dážď alebo prehánky. Nočná teplota minus 1 stupeň, denná teplota plus 4 stupne. V nedeľu bude od severu do našej oblasti prúdiť studený a vlhký vzduch. Bude prevažne zamračené a na mnohých miestach sneženie alebo dážď so snehom. Nočná teplota minus 7 stupňov, denná teplota plus 1 stupeň. Predpoveď o počasia sme dnešný spravodajský blok ukončili. Ďakujeme vám za vašu pozornosť a prajem ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.